Ahojte, vitajte v našej Neonka kuchyni. Budeme dnes spolu variť. Paradoxne táto kuchyňa nie je neonková, ale je to kuchyňa mojej mamky, ktorú pozdravujem. Čau, mami. Toto je prekvapenie pre teba, lebo ty si teraz na dovolenke a vôbec netušíš, že sa tu deje. Takže neboj sa, nepodpalím ti dom. Takže budeme variť spolu tofu praženicu. Tofu praženica je úplne super rýchly recept, takže keď ste žienky, ktoré nemáte veľa času na trávenie ho v kuchyni, tak toto je úplne pre vás. Samozrejme, že to zvládnu aj chlapi. No a bude mi pomáhať dnes aj takáto úsmevová vareška, lebo s úsmevom sa varí lepšie, presne tak. Budeme potrebovať tofu, budeme potrebovať cibuľku, soľ, kurkumu, a potom na dozdobenie ešte nejaké paradajky. Máme tu zero, sweet omáčku, sweet chili, čo je veľmi super k tomu. A potom samozrejme olej v spreji, ktorý budeme striekať na padlicu. Takže poďme hneď na to. Začneme teda tým olejom. Najprv si vystriekame panvicu, aby toho nebolo príliš veľa, lebo však si strážime kalorie. Tak a zapneme plyn. Takže myslím, že je to rozohriate. Dáme tam teraz trošku cibulky. Tak opražíme ju. My máme už dnes všetko pripravené, nakrájené vopred, ale kľudne môžete krájať aj medzi tým, ako cibulka sa pečie. Je to v pohode. Stíhame všetko. Vareška sa stále usmieva. Myslíte, že ju to prejde? Myslím, že nie. Dúfam teda. Takže pečie sa nám cibuľka a keď bude upečená, fajne, krásne, dosklovitá, tak potom tam pridáme tofu. Tofu mám inak lahôdkové a udené dnes. Je to, myslím, že fajn mať takéto, ale môžete to kľudne skúsiť aj s bielým, alebo teraz už je jednoduché v obchodoch dostať aj bylinkové a rôzne iné. Myslím, že to nemôže nič pokaziť na tom. Ale veď vyskúšajte sami a dajte nám vedieť potom, že ako sa to u vás ujalo. Super, už dnes sú takéto moderné tie technológie, že keď sa chytíte uška, tak to nepáli. Dáme tofu. Ja mám dnes nakrájané dve tofu, ale vy môžete kľudne aj iba jedno, ak si robíte jednu porciu. My máme veľmi hladný štáb, takže robíme dnes viac toho jedla. Tak si opekáme. No, teraz pridáme soľ. Tak od oka, my máme himalajskú, lebo je ružová. Aj neonka je ružová, veď viete. A dáme si kurkumu, ona nám krásne ochutí a tiež aj z farby tofu, čiže vlastne to bude vyzerať ako praženica. Tak dve malé čajové lyžičky som dala, toto je taká veľmi malá čajová lyžička. Myslím si, že to bude akurát. A pomiešame si to opatrne, lebo kurkuma farbí, takže aby ste sa nezašpinili, lebo potom už nebudete mať bielu zasteru, ale žltú. Tak, výborne. Takže, máme to krásne ofarbené, máme to už aj opečené a je to hotové. Teraz už iba podávať a jesť.